Ahojte a vítajte u nového videa na kanáli Darkstone. Takže náš furt platí súťaž na čo je v tomto boxe. A kúpila som ďalší, kúpila som trošku sour veci, ale to nebudeme otvárať. Potom tieto dve piny, ja milujem piny, potom ukážem. A potom secret. Ideme na to. Najprv tento Minecraft. Oj, zváram to zle. Nemám kôž. To bude zase ten istý. To nie je to isté. Tento by mal svietiť. Ja som rada, že nemáme takéhoto istého. Ale škoda, lebo potom nebudete môcť vyhrať tento balíček. No, ďalší balíček. Pane Bože, to jak tam zabalili. Potrebujem nožnice. Dobre. Zase. Furt to je tam. Dobre. Takže tuto máme Steve. Ideme si ho dať ďalším figurkám. No, k ďalšej figurke. Takže máme tuto takého dráčika. To by tiež malo svietiť. Ale podľa mňa nebude svietiť ani tento. Ale nesvietí, takže asi podľa mňa nebude svietiť ani tento. Jo, toto je najhoršie, tento nestojí ani. Práve. Takže ďalšie. To je Harry Potter. Ja chcem všetky. Najviac asi ten Slytherin. Nechcem toto. Také divné. Takže ideme na to. To som nádherne otvorila. Ani neviem, čo to je, lebo to sú také isté. Počkaj, to tam není. To je to prvé. My máme zlatú strelu. My máme zlatú strelu! Jo! Alebo, jak sa volá? Neviem. Na konci videa vám ukážem, aké mám ešte piny. Takže tuto je zlatá strela. Som viac fanúšik, akože nie týchto, ale určite chcem týchto všetkých. Akože týchto a túto žabu nie. Akože keď mi spadne žaba, tak ja ju normálne, že dám vám. Prosím, nech to není žaba. Je to Pampampurín. Mohli ste to vedieť podľa toho tvaru. Ale teraz potrebujem celé to srdiečko a to bol jediný box, ktorý tam bol. Keď je to také pekné, to je všetko. OK. A teraz nášho secreta je to takýto panáčik na pichanie špendlíkov. Ja do nej nebudem zapichovať špendlíky, lebo mne sa to zdá dosť traumatizujúce, ale pekne voní. Akože, neviem, či niekomu to voní tiež ako mne, ale pekne to voní. Takže, tak. Takže určite Wicked Things. Toto chcem mať na Halloweena. Oj, je to trošku dlhé. Ale je to pekné. Keby to bolo takto, tak by to bolo super. Ale je to pekné. Takže asi ho budem nosiť každé video s vami. Čakaj, ja spravím.
Tak. Dobre. OK, toto je lepšie. Chcem si s vami otestovať tieto, keď už mám čas. Takže OK, je tu prečítajte si to sami, lebo ja to biele neviem. Ochutnávala som toto, ale čierne. Takže uvidím, jak to ujde se toto. Máme crazy mango. Máme crazy mango. Jo, můj prstík. Au. Dajte mi sekundu. Dobre, už som ho vyčistila, takže ideme na to. Nič. Na to nič jak nechutí. Keď nájdete nejakú sladkosť, ktorá bude pre mňa sour, takže ste našli strašne sour sladkosť. Takže ukážem vám všetky moje píny. One second. OK, mám všetky. Toto sú naše dve nové. A toto sú dve styčové, ktoré mám. Toto je jedna princeznovka. A to je všetko. Takže. A ešte mám jedny, ale to sa neráta ako Disney. Ale viac ako Florence. A to sú vlastne všetky moje piny. Mám ich vlastne veľa. A to je na dnešné video všetko. Ja dúfam, že ste si ho užili. A keď sa vám páčilo, tak kľudne dajte odber, keď môžete. A dajte aj like, milý komentár. A určite sa zapojte do súťaže, čo je v tomto boxe. Zase opakujem, je to niečo z týchto predných. Takže prvého vyberiem, ktorý tu bude to mať dobre. A potom ahoj!